Tam ste svoje reči ste spomenuli eh, bodovo tie veci, ktorých sa najviac sa dotýkať, ako na prvé ste spomenuli nezamestnanosť, že sa rieši nezamestnanosť v meste a či to súvisí aj s vytváraním nových miest, prípravou nejakých investícií, ako si to predstavujete? No, ja očakávam, že aj vláda si uvedomí, pretože toto je v rukách vlády. Aké ona príjme zákony, také my potom na miestnej samozprávnej, samozprávnej činnosti v mestách, obciach môžeme žiť. Čo sa týka toho, čo môže v meste zmeniť primátor s poslancami, myslím si, že je to to, čo som povedal. Komunikácia s podnikateľmi, miestnymi. Lebo ja mám ja radšej 10 malých a dobrých, ako jedného veľkého a cudzieho. Lebo cudzí príde a po tých skúsenostiach, čo máme, nedopadlo to nikdy dobre. Takže radšej na, našich miestných zastávam jeden názor. Podnikateľ, istý podnikateľ, istý pracovník vo vedúcom postavení. Bolo potrebné vyriešiť problém v obci. Povedal svojim pracovníkom. Hľadajte v meste. Ak nenájdete v meste, hľadajte v najbližšom okolí tých, ktorí by to mohli robiť. Ak nenájdete, mesto to nepotrebuje alebo dedina to nepotrebuje. Toto je môj názor. Viete, to je tak brutálne povedané, ale ako, myslím si, že je to o tom. Lokál, patriotizmus, spolu, spolunažívanie, spolupatričnosť, toto sa vytráca z tej veľkej rodiny, mestskej rodiny sa nám vytrácajú isté duchovné vlastnosti, ľudské vlastnosti a ľudia to cítia, cítia ten, ten tlak tej komercie a nemá im kto trošku odbremeniť ich. Toto by mala byť aj úloha primátora, viete, v oblasti kultúry, výstavníctva, sem, tieto rôzne stretnutia s ľudí, podporiť to. Malé skupiny, ktoré sa stretnú, ktoré, ktoré, hľadajú to duchovno. Čiže väčšia rodina, treba z oblasti kultúry, ja neviem, vytvarníctvo, remesla a tak ďalej. Toto je rodina.